Takže je to dôležitý krok kvôli tomu, že som zistil, že keby ste, teraz keď sa presunieme v podstate do tej časti budovania alebo tvorenia knihy, tak Lightroom má v podstate možnosť priamo zadania objednávky fotoknihy do Blurbu. Okay? Že keby ste chceli využívať Blurb a nie nejakú inú službu, tak môžete. Veľakrát sa mi stalo, že som to spravil tak, že som knihu nadizajnoval z Realmy, čo v podstate toto sú RAVy. Hej? Keď sa pozrieme na tento súbor, tak je to stále v podstate RAW. Okay? Sa mi tá kniha vrátila z Blurbu strašne s posunom z farie, proste pleťovka nesedela a všetky tieto škaredé veci. OK? Takže treba to spraviť s JPEGom. Je to pravdepodobne kvôli tomu, že RAW ako taký nemá vlastne pridelený farebný priestor. Hej? Až JPEG ho dostane, až v podstate pri exporte Lightroom prideluje farebný priestor. Ja som to bral tak, že export tej knihy v podstate priamo do Blurbu je znamená, rovná sa export, pridelenie v podstate farebného priestoru, nejaké sRGB alebo niečo také. Zrejme to tak nie, takže neviem si to nejak vysvetliť, ale väčšinou teda ten dizajn robím už na JPEGoch. OK, čiže na to si dajte pozor. Keď sa dáte do v podstate book modulu, tak sa vám väčšinou, pokiaľ máte zapnutý auto layout, čo väčšinou defaultne máte, tak sa vám vlastne nadizajnuje kniha za vás. Hej. Málo kedy to funguje dobre a v podstate nie je to ani taká zábava. Čo treba spraviť v podstate hneď na začiatku je create safe book, pretože to vám potom umožní zmeniť rôzne poradie fotiek a tak ďalej, čo je celkom akože taká vitálna vec. Takže create safe book. Môže to byť v podstate súčasti kolekcie výber a môžeme si to nazvať akokoľvek, nechajme book, OK? My nechceme nejaký autodesign, napriek tomu, že Lightroom nám ho ponúkol, čo je fajn, takže dáme si clear layout, ale ešte predtým si vlastne vyberieme nejaký rozmer. Tých rozmerov v Lightroome nie je veľa. Ja používam trochu iný software, ktorý je v podstate zladený s výrobcom albumov a tam samozrejme sú tie možnosti všetky, ktoré ten výrobca ponúka. Ale myslím, že na také bežné knihy tieto možnosti úplne stačia. Takže môžeme si dať napríklad najväčšiu knihu, ktorú máme, 33x28. Okay? Klikneme na Change Size, no a dáme, že Clear Layout. Okay? To, čo v podstate budeme najčastejšie používať, tak je pridávanie strán. Okay? Tieto veci nebudeme musieť potrebovať. Budeme používať SEO. Veľmi ani nie text, ani písanie. A čo sa týka vlastne backgroundu, tak takisto v podstate ani to nebudeme používať. Čiže je dobre si na začiatku ten priestor trošku takto upratať. Nebudeme asi potrebovať ani túto časť, čiže ten priestor je naozaj dobré si vyčistiť. A ja zvyknem robiť to, že si tieto náhľady v podstate trošku zväčším, aby som ich mohol lepšie vidieť. Okay? Môžem a nemusím v podstate dať nejaký názov tej knihy, keď by som chcel. Môžem si vybrať v podstate nejaký fond. Väčšinou vyberám nejaký fond, taký, ktorý je písaný. Myslím, že tento Zafino funguje väčšinou na mňa. Kliknete sem a napíšeme, že Vicky and Alint, tak sa tí dvaja volali. Samozrejme, že chceme to mať v strede. A tuto vidíme, že nám v podstate tento Y vlastne vychádza. To znamená, že musíme znížiť trošku ten size, aby sa nám to tam zmenilo. A ešte predtým si to musíme samozrejme označiť. A môžeme v podstate trošku roztiahnuť tieto písmenka, aby to vyzeralo ako taký nejaký efekt. OK? Čiže takýmto spôsobom si môžeme pripraviť knihu. No a už teraz je to v podstate len o sádzaní a o dizajnovaní, kde v podstate naozaj fungujú nejaké pravidlá
a je to celkom taký ten zábavný proces pre mňa, pretože naozaj, jak som povedal na začiatku, je to niečo, čo ma celkom baví. Takže toto je taký proces, ktorý si vyslovene užívam. Titulná strana by mala byť v podstate o dvojici, takže tým, že je to v podstate taký nejaký landscape formát, tak povedzme, že vyberieme túto fotku a že vyberieme napríklad túto fotku. OK. A vždy začiatok každého albumu pre mňa je v prvom rade o neveste. Napriek tomu, že sme vlastne chronologicky fotili najprv ženicha, a tak to robím aj reálne na svadbách, tak vždy chcem, aby prvé, čo vlastne divák toho albumu uvidí, videl nevestu v tej svojej najlepšej podobe s účesom, s namalovaním, s make-upom, proste so všetkým, čo k tomu patrí. OK? Takže to je pre mňa taká vec. Môžeme kľudne použiť treba z túto fotku ako prvú fotku, akurát si trošku upravíme ten design. A môžeme použiť fotku. Poďme niečo takéto, ale myslím si, že by sa k tomu hodil ešte viacej taký trošku panoramatickejší look. Takže môžeme si toto označiť, dáme, že link all, a aj keď to nie je úplne ideálne, tak v Lightroome vieme v podstate si tieto layouty upraviť. Prípadne môžeme ešte trošku stiahnuť tieto okraje. OK. Čiže takéto niečo sa mi celkom páči. OK. Čiže budeme ďalej pokračovať v neveste. Čiže toto je prvá strana, ktorú divák uvidí, otvorí a pokračuje v podstate ďalej. Budeme pokračovať ďalej v neveste. A vidíme, že tu máme v podstate nejaké 4 fotografie, ktoré keď sa pozrieme, tak máme v podstate pohľad sem, pohľad na nás a pohľad zase sem. A z týchto dvoch fotiek si myslím, že túto by som asi vybral najmenej, pretože sú veľmi podobné a ten náklon hlavy nejakým spôsobom nehrá, takže túto by som do toho albumu nedával. Keďže tu máme ten krop taký tesnejší, tak v podstate túto fotku by som naozaj nejakým spôsobom trošku tesnejšie kropol, aby sme to mali v podstate také vyrovnané. Okay. A teraz, keď sa presunieme do booku, tak by sme to vlastne mali mať. Čiže máme tieto 3 fotky a hľadám nejaký design, kde by boli 3 fotky v podstate vedľa seba. A možno by to mohlo byť niečo takéto. Čiže dáme tam tieto 3 fotky. Raz, 2, 3. Ešte raz. A pozrieme sa, čo sa s týmto dá spraviť. Samo o sebe to celkom vyzerá podľa mňa dobre. Čiže možno by som s týmto išiel. Vidím, že tu máme pohľad sem, a pohľad sem a pohľad sem. A tieto dve fotky sú kropnuté v podstate trošku tesnejšie ako táto. To znamená, že tu by som sa opäť vrátil do toho kropu a tiež by som ešte trošku viacej kropol. A vyzerá to celkom fajn, ale napriek tomu by som to trošku upravil. Takže by sme si v podstate trošku upravili tie fotky. V Lightroome sa samozrejme dá dizajnovať. Problém je tu, že napríklad s takýmito zarovnávačkami, a keď chcete ten dizajn naozaj spraviť taký nadčasový a taký čistý, tak si myslím, že nejaké efekty prekrývania fotografií a podobných vecí možno sú v móde dneska, ale za pár mesiacov už nebudú a zase bude v móde niečo iné. Takže naozaj pre mňa ten dizajn je o čistote, o tom, aby všetko bolo v podstate zarovnané, aby to v podstate lícovalo. Software, ktorý používam, je v tomto trošku lepší, ale povedali sme si, že to budeme robiť v Lightroome, takže v Lightroome sa to samozrejme spraviť dá.
Tie nové fotky by som asi vymenil. A máme v podstate taký príjemný pohľad a končí to vlastne pohľadom smerom sem. To, čo spravím, keďže viem, že na druhú stranu v podstate chcem spraviť to isté, tak toto si uložím ako custom page, aby som to potom mohol vlastne použiť na tú ďalšiu stranu. Že môžem vlastne tento layout si prekopírovať. Ešte raz. Copy layout. Musíme pridať stranu. A paste layout. OK. A to, čo by som chcel spraviť, aby sme to trošku oživili, je tejto strednej fotke dať taký efekt takého ako keby fadingu alebo takého transparentného looku. OK. A pôjdeme naspäť do develop modulu. A v develop module v podstate v krivkách, ak si dáme lineár, tak môžeme toto dosiahnuť veľmi ľahko, takže vlastne čierny bod posunieme v podstate niekde zhruba do stredu. Vidíte, čo to spravilo, aký efekt? Podľa mňa to vyzerá fajn, prípadne môžeme stiahnuť ešte trošku malinko highlighty, ale zase nechcem, aby to vyzeralo ako nejaké také HDR. Ale toto by možno mohlo vyzerať celkom fajn. Čiže teraz, keď pôjdeme naspäť do booku, tak už by sa nám to malo v podstate objaviť. A je to taký zaujímavý efekt, ktorý máme. A na tú ďalšiu stranu by sme mohli dať v podstate fotky, ktoré súvisia vlastne s nejakými detailami. A my tu máme v podstate tu detail, tu máme detail a tu máme detail. Takže povedzme, že by sme vybrali tieto tri fotky. A dáme ich sem. Vidíte, že v podstate už máme vlastne ten layout spravený, takže nemusíme sa tým nejakým spôsobom trápiť. A vyzerá to fajn, akurát som si nie istý, že či by nebolo lepšie tieto fotky nejakým spôsobom prehodiť. A obraz čítame v podstate z ľavého horného rohu do pravého dolného, takže v podstate, keď máte ten flow taký, aký sme prirodzene zvyknutí, tak si myslím, že je to celkom fajn. A ten istý efekt, ktorý sme spravili tuto na túto strednú fotku, tak správame v podstate aj na túto, čiže označíme tieto dve fotky, dáme Command Shift S, ale najprv musíme ísť do develop modulu, takže v book module nám sa to neumožní. A v podstate môžeme vybrať len tone curve, pretože nič iné nechceme vlastne zmeniť. No a teraz vlastne máme takýto nejaký celkom fajn design, takýto pekný efekt, ktorý vyzerá podľa mňa